Takže veľmi pekne ďakujem za pozvanie Človeku v ohrození. Bolo to veľmi ľahké rozhodovanie, že či ho príjmem alebo nepríjmem, lebo jednak som veľkým sympatizantom tretieho sektora. Mám pocit, že je to jeden z mála sektorov v tejto spoločnosti, ktorý funguje dobre a preto cítim morálnu povinnosť ich podporiť, keď sa nejako dá. A jednak aj preto som to pozvanie rád prijal, lebo je to téma, ktorú považujem jednak za veľmi relevantnú, teda že je dôležité o tom hovoriť a zároveň tak trochu za plnú nejasnosti. Ako je veľa vecí, o ktorých v školstve treba hovoriť, ale niekedy mám pocit, že aspoň z môjho subjektívneho pohľadu, že tam je všetko jasné. A tu nemám pri tej téme pocit, že je úplne všetko jasné a o takých témach hovorím najradšej. Takže ten nadpis musel som tam pridať tú zátvorku, lebo mám pocit, že to, aký je ten postoj, aký by mal byť, nie je úplne to isté. Čiže ja vlastne budem v tej prednáške hovoriť aj trošku o tej realite, aj trochu o tom, ako by to možno malo byť, aby to fungovalo celé lepšie. Keby som bol mal iba minútu času a nemohol by som hovoriť dlhšie, tak by som tú minútu bol využil na to, že vám ukážem toto moto, tento výrok, ktorý som si vybral. Je to tá pani Renata Halaxová, to je učiteľka nejakej základnej školy v Čechách. A myslím, že ona to jednou vetou úplne geniálne zhrnula, o čo by nám vlastne všetkým malo ísť. Že tá naša škola práve naopak bazíruje na tom, aby sme vedeli všetci, koľko má pavúk nôh a v každom teste sa to pýtame. Ale to, že či tie deti po úspešnom zvládnutí testu nevyjdú von a všetkým pavúkom tie nohy neobtrhajú, tak to už tú školu viac menej nezaujíma. A mám trochu taký pocit, že to, o čo ide človeku v ohrození a iným mimovládkam v tejto oblasti a o čom vlastne má byť táto dnešná konferencia, je práve to, aby sme riešili aj to, či tie deti tie nohy trhajú a nie len to, že či vedia, koľko ich je. Mimochodom, viete, koľko má pavúk nôh? Ja som tam dal zámerne fotku, na ktorej to nevidno, lebo na väčšine fotiek to vidno. Podľa toho, koľko ich má otrhnutých. Takže začína s 8 a končí podľa toho, ako deti prešli, akou školou deti prešli. Dobre. Keby sme sa držali iba tej oficiálnej doktríny, tak by nebolo o čom, pretože v dokumentoch pedagogických je všetko jasné. Keby ste náhodou študovali na pedagogickej fakulte, tak určite viete, že škola má žiakov nielen vzdelávať, ale aj vychovávať. Čiže ako keby v tom, čo chceme, sa úplne zhodujeme. Je to veľmi jasne všade napísané. Nakoniec aj ten názov máme výchovno-vzdelávaciu sústavu, aj keď ja niekedy mám pocit, že to výchovno je tam ozaj len pro forma, reálne je to vzdelávacia sústava, ešte aj to vzdelávanie nám veľmi nejde. Ale teda oficiálna doktrína je jasná. Škola má aj vychovávať, aj vzdelávať. Mňa tak napadlo, že keď tí policajti majú na tých svojich autách napísané pomáhať a chrániť, že učitelia by mohli mať na svojich autách napísané informovať a formovať. Takže, pričom to informovať je trošku zlý pojem pre vzdelávať, lebo vzdelávať a informovať nie je úplne, teda to nie je skoro vôbec to isté, ale to formovať by sa nám tam hodilo. Takže teoreticky ako keby je všetko jasné, bohužiaľ tá prax tak ale nevyzerá. Z niekoľkých dôvodov. Jednak, o tých vlastne budem celý čas hovoriť. Jednak preto, že nie všetci zúčastnení na tom procese vzdelávania s tou tézou súhlasia, že by tá škola mala aj vychovávať, aj vzdelávať. Budem hovoriť o učiteľoch, ktorí si to úplne možno nemyslia, a budem hovoriť o rodičoch, ktorí si to možno úplne nemyslia. Druhým problémom, keby hneď sa aj všetci zhodli, že áno, bude to, že ktoré postoje má škola podporovať a ktoré naopak potláčať a v tom sa tí všetci aktéri už určite nezhodnú. Hej? Čiže môžeme sa aj zhodnúť, že áno, vychovávajme, budujme postoje, ale ktoré? Tie postoje sú niekedy úplne protichodné a nemôžem budovať aj ten postoj, aj ten opačný u konkrétneho žiaka. Ja sa musím ako učiteľ rozhodnúť a budovať jeden z nich. A keď niekto si myslí, že by som mal budovať ten opačný, tak môže z toho byť problém. No ale ten tretí problém, ktorý je možno úplne najväčší, keby sa aj hneď všetci zhodli, že treba tie postoje budovať a keby sa aj hneď zhodli na tom, že ktoré, tak ja mám otázku, že či tá škola v tej podobe, v akej dnes teda existuje, vôbec tie postoje ovplyvňovať dokáže. Že môžeme chcieť, ale či to v tej situácii, že postavím sa pred 30 žiakov na 45 minút a niečo im mám rozprávať, či v tej situácii vôbec nejaké postoje ovplyvniť viem. Čiže toto budú zhruba témy, o ktorých budem dnes hovoriť. Takže poďme na tú prvú. Ja som to nazval problém prví učitelia. Myslím tým problémom to, že nie všetci učitelia tú svoju misiu chápu ako výchovnú. Mnohí ju chápu ako čisto vzdelávaciu.
majú pocit, že ich úlohou je vysvetliť žiakom Pythagorovú vetu, Archimedov zákon, vybrané slova a všetko ostatné je na rodine a na spoločnosti a proste na nejakých výchovných poradcoch a psychológoch a že on fyzik, nebude predsa riešiť, že nejaké dieťa má nejaké postoje. Možno to trochu preháňam, ale ja ozaj poznám takých učiteľov, možno ich poznáte aj vy. Keď sa teda budeme pýtať, prečo niektorí učitelia sa nehrnú veľmi do pracovania s postojmi a príliš sa orientujú na to vzdelávanie, na tú poznávaciu zložku, tak ja som si spomenul na 4 dôvody. Ten prvý, ten som už trochu nahryzol, je, že majú inú definíciu učiteľa. Možno, ak ste boli na nejakej pedagogickej fakulte, tak ste sa učili, že existujú rôzne delenia typológie učiteľov a taká najzákladnejšia je logotrop, paidotrop. Logotrop je človek, ktorý miluje svoj predmet. Povedzme, ja som ako študent mal strašne rád matematiku a človek si povie, to je výborná možnosť ako celý život byť s tým milovaným svojim predmetom, že ho idem učiť. Takže učiteľom matematiky sa stane niekto, kto v tom vidí to, že bude celý život s tou svojou matematikou. To sú tí logotropy. A potom sú tí paidotropy, ktorí primárne milujú deti a teda majú strašne radi kontakt s deťmi a chcú byť s deťmi. A v podstate je im jedno, čo budú tie deti učiť, dôležitá je tá komunikácia s tými deťmi. No a práve tí logotropy, o ktorých som hovoril prvý, to sú tí učitelia, ktorí sa stali učiteľmi z lásky k predmetu, nie k deťom. Tak tí niekedy majú tendenciu skutočne sa sústrediť len na ten predmet a nie na tie deti. Hej, oni proste žijú v tom svojom svete fyziky, chémie, biológie, matematiky. A keď nejaký žiak o to nejaví až taký záujem ako oni a nezdieľa to ich nadšenie pre ten predmet, tak v podstate to berú tak, že no tak čo ja tu s ním urobím, keď ho to nezajíma, to je problém rodiny, detí, kazí mi to tu, som z toho rozladený, lebo to sú také úžasné veci, tie prvočísla, on tomu nerozumie a nebaví ho to a jednoducho ako keby sa odpojí od toho žiaka. Čiže istá skupina učiteľov tie postoje veľmi nerieši preto, že majú inú definíciu, iné pojatie učiteľa, práce učiteľa. Iní možno to môžu byť aj tí paidotropy a teda môžu mať pocit, že áno, bolo by to fajn, ale nevedia ako na to, lebo ich to nikto nikdy neučil. Tá vysoká škola, mnohé tie pedagogické fakulty sú koncipované pre tých logotropov, to znamená, že 90 možno nie, ale veľmi veľká časť toho štúdia je zameraná na to, aby ten učiteľ matematiky, fyziky budúci sa naučil matematiku a fyziku a nie som si vedomý toho, že by tam bol dostatok priestoru venovaný tomu, že by ho niekto učil, ako má formovať postoje žiakov. Proste o tých postojoch tam je úplné minimum. Čiže oni by mnohí možno aj chceli tí učitelia, ale nevedia ako na to. A možno majú pocit, že to sa tak automaticky udeje, že keď ja s tými žiakmi budem predsa hovoriť o tej fyzike alebo o tej Afrike na geografii a pekne im to metodicky vyložím a dám im tučne, vyznačím proste hlavné pojmy a kľúčové slová, že tým sa tie postoje ako sformujú. Hej? No to samozrejme pravda nie je, ale mám pocit, že mnohí učitelia v tom tápajú, proste nevedia ako. A možno preto je, nie možno, ale určite je preto dobre to, čo vy robíte, že ako keby ukazujete tým učiteľom konkrétne metodické návody, že ako to robiť. Tretia možná príčina, prečo sa to v školách deje málo, je, že tí učitelia, ktorí by aj to chceli robiť a chápu, že to je ich misia a aj by to vedeli robiť, že na to nemajú proste podmienky, čas, príležitosti. Keď ja učím 6 hodín denne a utekám proste cez prestávku z jednej hodiny na druhú a proste tam ešte medzi tým je nejaká porada a ešte príde rodič a neviem čo, tak jednoducho žijem celý deň v nejakom zhone, s tými žiakmi učiva je veľa, tak musím proste rýchlo len prebrať to, čo treba a tam vlastne ani nevznikne situácia, v ktorej by nejaké postoje bolo možné riešiť. Tie postoje ani len nevyplávajú na povrch, ani nie je čas proste sa pri niečom pristaviť a rozdiskutovať to. Čiže tá škola, aj keď formálne sa nazýva, že výchovno-vzdelávacia inštitúcia, tak reálne tým, ako je uspôsobená, ako máme proste rozvrhy, učebne, všetko, jak je to zorganizované, tak je to primárne stavané na to vzdelávanie a nie na tú výchovu. K tomu sa ešte dostanem podrobnejšie. No a ešte jeden dôvod ma napadol, že keby to aj hneď nejaký učiteľ robil a venoval veľa energie tomu, aby ovplyvňoval postoje žiakov, tak to nikto nikdy nezistí, pretože tí učitelia nie sú podľa toho ani hodnotení, ani sa o to nikto nikdy nezaujíma. Keď tak im dajú testovanie 9 a zistia, že ich žiaci nevedia vybrané slová, ale či ich žiaci trhajú nohy pavúkom, to nikdy žiadnu inšpekciu nezaujímalo, ani sa to nikde neprejaví. Čiže keď ten učiteľ bude pragmatický, tak si povie, na čo ja budem tu venovať veľa energie a námahy niečomu,
o čo sa nikto nikdy nebude zaujímať. Ani môj riaditeľ, ani inšpektor, ani proste nikto. Čiže to je taký, viem si predstaviť, že niektorí učitelia aj z takéhoto pragmatického dôvodu tú tému trochu tak ako odsúvajú. Čiže takto vidím problém na strane učiteľov. Ale problém je aj na strane rodičov. Neviem, do akej miery si to uvedomujete, ale aj mnohí rodičia vnímajú misiu školy ako čisto vzdelávaciu a neželajú si, aby tá škola nejakým spôsobom zasahovala možno do tej výchovy a hlavne teda, aby formovala postoje detí k rôznym veciam, pretože možno majú na mnohé veci tí rodičia vyhranený názor a chcú to mať pod kontrolou. Oni chcú sami tie postoje svojich detí formovať, lebo sa boja, že tá škola by tie postoje formovala spôsobom, s ktorým sa oni nestotožňujú. Ak si myslíte, že si vymýšľam, tak si pripomente pár týždňov dozadu 3. referendovú otázku, kde sa rodičia a nezanedbateľná časť rodičov domáhala práva vyňať svoje dieťa zo výchovno-vzdelávacieho procesu, pokiaľ sa tam rieši niečo, s čím nesúhlasia. A prosím vás, rozumieme tomu správne. Tam nešlo, tí rodičia sa nebránia tomu, že by v škole zaznela definícia eutanázie. To nejde tým rodičom nevadí to, že by učiteľ vysvetlil cudzie slovo eutanázia. Tí rodičia sa boja toho, že by ten učiteľ formoval akýsi postoj tých detí k tej eutanázii. Predpokladám, že tí, čo to referendum vypísali, sa boja, že by ten učiteľ vysvetloval, alebo teda presviečal tie deti, že eutanázia je v pohode. Čo je vec postoja, to nie je vec definície. Čiže jednoznačne táto otázka bola o tom, že k niektorým veciam, nakoniec aj s tým sexuálnym správaním, ja si myslím, že tí kresťania sa neboja toho, že by sa dieťa dozvedelo, že jedinec vzniká tak, že spermia vnikne do vajíčka. Tie výhrady tej časti spoločnosti k sexuálnej výchove sú výhrady k tým postojom. Oni sa boja, že tá sexuálna výchova v tej podobe, akú si oni predstavujú, že povedzme povedie k tomu, že to ich dieťa bude mať k sexu povedzme veľmi taký relaxovaný postoj a že bude mať pocit, že to je niečo fajn, čo treba čo najrýchlejšie vyskúšať. Čiže táto otázka nebola o nejakom kurikule, že čo sa deti majú a nemajú učiť. Tu tí rodičia sa obávajú, že ich dieťa príde zo školy a bude mať z ich pohľadu nevhodný postoj k sexu a nevhodný postoj k eutanázii. Čiže ako vidíme, sú tu rodičia, ktorí si to neželajú. Alebo niektorí rodičia si naopak želajú, aby škola postoje formovala, ale majú veľmi vyhranenú predstavu ako, a to vlastne je pre mňa jeden z dôvodov, prečo existujú cirkevné školy, lebo tí rodičia majú pocit, že áno, naopak je dôležité už v útlom veku isté v postoje detí formovať, napríklad v postoje v otázkach viery, etiky, neviem čoho všetkého. A preto nechcú dať dieťa do bežnej školy, kde to nemajú pod kontrolou, ale cirkevná škola je pre nich zárukou, že tamto dieťa bude dostávať istý súhrn postojov, s ktorým sa oni vnútorne stotožňujú. Čiže tí rodičia buď teda to v tej škole vôbec nechcú, alebo chcú mať istotu, že to dieťa je v takej škole, kde to majú pod kontrolou, že v tej škole cirkevnej sa povedzme nedozvedia ich deti, že eutanázia je super vec a mali by sme sa všetci na ňu tešiť. Hej? Čiže tí rodičia do toho tiež majú čo hovoriť a ja sa pravdu povediac, neviem, či obávam, či teším, ale poviem to neutrálne, ale mám takú hypotézu, že intervencie tohto typu zo strany rodičov do obsahu vzdelávania budú dramaticky pribúdať. Viete, lebo keď už niekomu vadí eutanázia, odtiaľ je len krok k trestu smrti, odtiaľ je krok k rozvodom, odtiaľ je krok, proste je veľmi veľa háklivých, problémy homosexuality a tak ďalej. A priznám sa, ja som vôbec nechápal, prečo je tam tá eutanázia, lebo ja viem vymenovať 30 rovnako kontroverzných tém. Mne to prišlo ako úplne len akože náhodne vybraná jedna vec. S tým, že ak tí rodičia pocítia, že eutanázia im prešla, teda že si vymohli právo, že keď sa bude hovoriť o eutanázii, že pošlú deti domov, tak pribudne, ja si viem predstaviť, že pribudne množstvo podobných tém, pretože tí rodičia majú široké spektrum tém, na ktorých sa nezhodnú a im vôbec nemusí byť milé. Nehovoriac o tom, že v mnohých krajinách, u nás to zatiaľ nie je, ale v mnohých krajinách už tí rodičia vyberajú deti zo školy kvôli Darwinovej teórii. A nie len v Amerike. Ja viem, že Amerika je v tomto špecifická. Neviem, či ste sledovali, čo sa dialo proste v Srbsku, v Poľsku. To sú blízke krajiny. A tak, ako my tam máme slovo eutanázia, tak oni tam mali Darwinová teória evolučná.
kreacionisti si to proste už ako tie konflikty vypukli. Čiže ja si myslím, že toto bude nasledovať. A tým sa vlastne dostávam k tomu problému tretiemu, ktorým je pluralita postojov. Hlavný rozdiel medzi faktmi alebo vedomosťami a postojmi, ktoré v podstate prezentujú nejaké hodnoty, je ten, že fakty sú objektívne a postoje sú subjektívne. Ťažko môže byť diskusia medzi rodičom a učiteľom matematiky, že ten rodič si neželá, aby sa jeho dieťa učilo Pythagorovú vetu, lebo ten rodič má o tej Pythagorovej vete inú predstavu ako ten učiteľ matematiky. Hej, proste tam nie je o čom. To je proste fixná vec. Čiže samozrejme môže rodič si neželať, aby sa dieťa niečo dozvedalo, ale nemôže argumentovať proste tou fakticitou, že teda to je nejaké nesprávne a tak ďalej, lebo to sú proste fakty, ktoré nepustia. Zatiaľ, čo postoje sú subjektívne. Proste my žijeme v pluralitnej spoločnosti, chvála Bohu, a tým pádom musíme rešpektovať to, že na väčšinu vecí, okrem teda tých objektívnych vedeckých faktov, môžu existovať v spoločnosti rôzne názory. No a tam vzniká ten problém, že jednoducho, keď začneme diskutovať čo s Afrikou, tak určite sú rodičia, ktorí majú úplne inú predstavu, aký by mal byť postoj proste Európy k Afrike, ako si myslí človek v ohrození. A teraz sa môže stať, že ten rodič proste príde a tak toto dieťa z tej školy zobere, že on si nemyslí, že by ho dieťa malo toto počúvať, lebo je to nesprávne. Čiže tam tá téma je principiálne subjektívna a s tým nevieme nič urobiť. To nie je nejaká, že naša chyba. Proste postoje subjektívne sú. A pre mňa je to ozaj vážna otázka, že ktoré tie postoje má podporovať škola. Samozrejme, škola môže urobiť jedno. Škola môže urobiť to, že povie, no milé deti, v Afrike je takýto problém, ja neviem, hlad alebo čo. A ten problém, ľudia vo svete sa líšia tým, aké riešenia navrhujú. A sú v zásade 3-4 možné postoje k hladu v Afrike, tento, bodka. Takto by to mohlo vyzerať, teda vlastne, že ten učiteľ nepovie ten správny postoj, ale povie možnosti. Ale ja mám pocit, že my cítime v mnohých situáciách, že to by bolo málo, že my chceme, že nám to nie je úplne jedno, čo si tie deti budú myslieť, ale že my máme, ako keby mnohí aktivisti majú ten názor, ktorý je ten správny postoj, ktorý by radi tým deťom ako predali, ale nemyslím to doslova teraz. Problém je, že nemusí s tým každý súhlasiť a to je istý vážny problém, pred ktorým škola stojí. To sa veľakrát povedalo, že mali by sme žiakov učiť, ako majú myslieť a nie, čo si majú myslieť. Alebo sa niekedy hovorí, že učiteľ má žiakovi povedať, kam sa má pozrieť, ale nemá mu hovoriť, čo tam má vidieť. To je len parafráza tohto istého. Čiže tuto ja vidím ako taký veľký otazník, čím nechcem nejak spochybniť vašu prácu alebo povedať, že by ste nemali sa snažiť o presadzovanie istých postojov medzi mladými ľuďmi. Len si treba byť vedomý toho, že to môže naraziť na v istom zmysle legitímny odpor ľudí, ktorí ten váš postoj nezdieľajú. Lebo celá naša spoločnosť proste žije tým, že tu súťažia isté idei, isté postoje, isté hodnoty, isté pohľady na to, ako žiť správny život, ako správovať spoločnosť. A tomu sa ani v tej škole nebude dať vyhnúť. Len taká malá vsuvka, kým prídem k tej 4. časti, že čo by teda tá škola mala, čo robí zle a čo by mala robiť inak, tak len také úplne z prvého semestra psychológie o postojoch, že každý postoj má 3 zložky, citovú, čo cítim k predmetu postoja, rozumovú, čo si myslím, čo o tom viem, tú faktografiu, a konatívnu, ako konám v situáciách, ktoré sa toho postoja ako keby týkajú. Tá citová, môže to byť pozitívne, že niečo je mi sympatické, súhlasím s tým, môže to byť negatívne, môže to byť neutrálne, že je mi to ukradnuté a môže to byť ambivalentné, že vlastne sa neviem zorientovať, že chvíľami tak, chvíľami onak. Rozumová, buď o tom niečo viem, alebo neviem. Tá konatívna je veľmi dôležitá, tie postoje nestačí mať, tie postoje treba aj prejavovať nejakými skutkami. Veľmi dôležitá vec pre školu, bez tohto by vlastne tá prednáška ani nemala zmysel. Postoje nie sú vrodené, postoje je možné v priebehu života teda utvárať a meniť. Keby to nešlo, tak by sme sa tu vôbec nemuseli baviť, lebo tie deti by nejaké postoje mali a učiteľ by s tým nič neurobil. Čiže toto je akási optimistická téza, že áno, možno tie postoje utvárať tam, kde ešte nie sú a meniť ich tam, kde sú. Ale čím je človek starší, tým je to ťažšie. To si treba veľmi dobre uvedomiť. Uvedomil si to aj svätý František Ksaverský,
ktorý povedal, zverte mi deti, kým budú mať 7 rokov a potom ich už môže mať hocikto. Čím chcel povedať, že keď on bude mať deti prvých 7 rokov, tak on v nich vybuduje také postoje, že už potom od toho veku ďalej už ich nikto nepokazí. On samozrejme myslel tie postoje kresťanské, ale to teraz je jedno. Hej. Dôležité je, že v mnohom má pravdu a že z tohto hľadiska v istom zmysle my už keď prídeme na strednú školu, tak možno už je to neskoro. Možno tá základná škola je pre mnohé, možno na to trhanie tých nôh tomu pavúkovi je už tá stredná škola neskoro. Že to je možno vec prvého stupňa základnej školy. Hej, čiže v tomto smere si myslím, že treba na to myslieť, že 7 rokov je, nemusíme ho brať doslovne, ale určite je pravda, že čím neskôr, tým sú tie postoje a nakoniec vieme, ako ťažké je zmeniť postoj dospelého človeka. Proste 40-tník, ktorý je o niečom presvedčený, tak veľmi ťažko, to by musela byť veľmi silná, emotívna skúsenosť, nejaká katastrofa v jeho živote, aby on nejaký svoj zásadný postoj prehodnotil. Nie je to také, že mu poviem prípiev, ale vieš čo, ono je to vlastne inak a on sa zamyslí, povie, no máš pravdu. Hej, takto to už v tom neskoročnom veku rozhodne nefunguje. Toto je dôležité si uvedomiť, keď sa ako učitelia pýtame, čo s tým vieme robiť, že postoje vznikajú jednak na základe vlastnej skúsenosti a jednak, a to je dôležité pre školu, preberaním od autority. Ale tá prvá cesta je určite efektívnejšia, pevnejšia a tie postoje sú hĺbšie a také zvnútornenejšie. To znamená, my sa musíme pýtať, keď budeme ďalej hovoriť o škole, aké vlastné skúsenosti my v tej škole vieme tým deťom zabezpečiť, aby oni na základe nich si vytvorili nejaké postoje. Aké skúsenosti iné, než že ten žiak sedí, pozerá sa na učiteľa a niečo si píše. To je veľmi chabá skúsenosť. Čiže ak to chceme robiť tou prvou cestou, cez tie skúsenosti, tak to spektrum tých aktivít v tej škole a tých skúseností musí byť patrične bohaté. A myslím si, že v dnešnej škole určite nie je, aspoň teda v typickej tradičnej škole. A druhá dôležitá možnosť je prebraním od autority, ale pozor, tam treba dodať nie od hociakej autority, ale ako David Brooks veľmi múdro v tej svojej knihe Social Animal pripomína, že učíme sa od ľudí, ktorých máme radi, nie od hocikoho. Môže byť niekto prezidentom, čo je formálne veľmi vysoká autorita a nikdy by sme sa od neho nič nenaučili, ak on nie je pre nás skutočnou autoritou a k nemu necítime nejaký pozitívny vzťah. Čiže ak učitelia, a to je dôležité pre učiteľov, že pokiaľ tí učitelia, alebo jedna z možných foriem, ako formovať postoje žiakov je, že ja ako učiteľ mám nejaké postoje a ja som vzorom pre tých žiakov, oni ich odo mňa prevezmú. Ale pozor na to, to funguje len vtedy, ak je medzi nami nejaký hĺbší vzťah, oni ma majú radi. Ak im leziem na nervy, ak sa ma boja, ak proste sú na mňa nazlostení a revoltujú voči mne, tak žiadne moje postoje preberať nebudú. No a ešte jedna vec, to by nám o tom marketéri vedeli hovoriť dlho, že je oveľa ľahšie postoj vytvoriť, ako ho zmeniť. Čiže aj to nahráva tomu, že treba začať skoro, lebo keď niekto ešte nemá k niečomu žiadny postoj, a vy ho vtedy oslovíte a dáte mu šancu vytvoriť si ho, tak je to oveľa lepšie, ako keď vy k nemu prídete, zistíte, že on má ten postoj, ktorý nechcete, aby mal a budete sa snažiť ten jeho postoj zmeniť. Hej, preto hovorím, že marketéri, lebo to je veľmi často, firma niečo vyrába lacné auto a teraz si povedia, no teraz frčia drahé autá, tak chceme to naše auto začať predávať ako drahé auto. A to vám každý marketér vysvetlí, že keď vy 20 rokov svoju značku marketujete ako Volkswagen, ľudové auto, lacné auto dostupné masám a potom sa zrazu rozhodnete, že tu je segment boháčov, ktorým by sme tiež mohli niečo predávať a začnete im ponúkať ten Volkswagen, tak oni si ho proste nekúpia, lebo ich postoj k tomu autu je, že to je lacné auto. A firmy potom vynakladajú strašné peniaze na to, aby rôznymi cielenými kampaňami zmenili postoj ľudí k tomu ich brandu alebo k tomu ich produktu. A tí marketéri vedia, aké je to neefektívne, že treba 10-krát viac peňazí na to. Čiže každý rozumný marketér takejto firme povie, toto nerobte, to je škoda peňazí. Vykašlite sa na Volkswagen a začnite vyrábať iné auto pod iným názvom a to marketujte akože luxusné auto pre bohatých. Hej? Čiže napríklad sú tu nejakí muži, Toyota, Lexus, to je tá istá firma. Toyota je lacné, spoľahlivé auto pre chudobného Japonca a keď chceli predávať luxusné auta drahým ľuďom, tak tá istá továreň začne vyrábať iné auto, ale nenazvú ho, že Toyota Exclusive, lebo by ho nepredali, nazvú ho Lexus
A Lexus proste má marketing ako drahé luxusné auto a pritom je to isté, tá istá firma, dokonca možno tá istá továreň. Čiže to hovorím preto, že netreba s tým budovaním postojov čakať, lebo keď už tie deti si nejaké postoje vybudujú, tak meniť ich je oveľa náročnejšie, ako ich tvoriť. 3 základné skupiny postojov, ktoré by mohla a podľa môjho názoru aj malá škola už žiakov sledovať a rozvíjať. Postoje k sebe a k svojmu životu. To sú aj také veci ako sebavedomie. Nie to, že je niekto sebavedomý, to je, že má iný postoj k sebe samému, k svojim schopnostiam, k svojej životnej perspektíve, ako niekto, kto proste nie je sebavedomý. Postoj k učeniu. Keď niekto tú školu proste fláka, to je tiež v istom zmysle postoj k sebe. Že ako on vníma to, čím v živote bude, či mu to vzdelanie na niečo bude, či chápe, že to vzdelanie je jeho záležitosť a nie záležitosť učiteľov a rodičov, že tým to môže byť jedno, že ide o neho. Čiže to postoje k sebe do toho, a k svojmu životu, do toho sa to zahrňuje mnohé iné postoje, o ktorých často v škole hovoríme. Postoje k iným ľuďom, samozrejme, to, ako sa k iným ľuďom správam, etika a všetky tieto veci. No a tretie sú postoje ku svetu. A to je možno vec, ktorá vás, ten postoj k Afrike, k chudobe, proste k týmto globálnym veciam, k enviroproblematika, postoj k životnému prostrediu. To všetko je tá tretia skupina. No a teda poďme teraz k tomu 4. problému, ktorý som v úvode naznačil. Keby sme aj hneď chceli rodičia, chceli učitelia, aj sa zhodli, ktoré sú tie postoje, ktoré chceme podporovať, je to v tej škole možné, v tej inštitúcii tak, ako vyzerá, tak, ako funguje? Tak, aby som využil tému vlastne, alebo názov tej konferencie a využil dvojznačnosť slova formálne, tak hlavná téza je, že ak má formálne vzdelávanie ambíciu ovplyvňovať postoje, že ako nesmie byť formálne. Pričom to formálne v tom druhom zmysle znamená povrchové, na oko, na efekt, na to, aby sme si to tam odsedeli, dostali nejaké známky, nejaké maturitné vysvedčenie alebo nejaký vysokoškolský diplom. A problém je, že veľká časť toho našeho vzdelávania, toho formálneho vzdelávania je skutočne aj formálna. A pokiaľ to vzdelávanie je formálne, tak môžeme zabudnúť, nie úplne, ale môžeme zabudnúť na nejaké intenzívne formovanie postojov žiakov, lebo čo je formálne, sa ma veľmi nedotýka. No, keď to rozvediem trochu podrobnejšie, obsah vzdelávania, keď som hovoril o tých logotropoch, paidotropoch, tak mne to príde, že naše kurikulum tvoria tí logotropy, lebo 90% toho alebo dôrazu v tom kurikule je proste na tú matematiku a fyziku a proste tie prírodné vedy a dokonca ešte aj v tých spoločenských vedách proste ten dejepis je postavený na faktografii. Čiže prvý problém je, že ak chceme nielen informovať, ale aj formovať, tak aj to kurikulum by malo byť, ak sú to rovnocenné oblasti, to vzdelávanie a výchova, tak nemôže byť 95% kurikula o vzdelávaní. Samozrejme, to sa odbije. Ja viem, že vždy je tam nejaká preambula, kde sú nejaké 4 také proste vety, že áno, že tento predmet má, že biológia, tento predmet má rozvíjať vzťah k životnému prostrediu, bla, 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 proste keci, hrubá čiara a ďalej nasleduje 200 pojmov, čisto odborných, technických, vedeckých a už tam ďalej sa nikde tie postoje nevyskytujú. Čiže to nie. Organizácia vyučovania, o tom už som hovoril. Proste pokiaľ celé vyučovanie spočíva v tom, že zazvoní, do 30 miestností vôjde 30 učiteľov, postavia sa pred skupiny 30 žiakov a 45 minút niečo rozprávajú, tak v takejto inštitúcii ťažko môže dochádzať ku formovaniu postojov. Proste postoje si netvorím si postoj tým, že sedím a niekoho počúvam. To si uvedomujem aj ja teraz, keď vám tu hovorím, že možno vám všeličo poviem, ale nie som si celkom istý, či zmením váš postoj k tomu, ako má škola formovať postoje. Ďalšia vec je klíma školy. No, to už som tu trochu hovoril, keď som spomínal ten vzťah medzi učiteľmi, žiakmi, toho Brooksa. Jednoducho, pokiaľ tá klíma školy je príliš taká formálna, inštitucionálna, chladná, proste ja som tu učiteľ, ty seď, počúvaj, direktívna, taká byrokratická, tak to nie je dobré prostredie, žičlivé preto, aby sa tam nejaké postoje žiakov formovali. Paradoxne, tá škola, aj keď vyzerá tak, ako vyzerá, tak mnohé postoje žiakov formuje, ani o tom nevie. Iste poznáte pojem skryté kurikulum. Skryté kurikulum je to, čo sa tí žiaci v tej škole naučia a čo si z nej odnášajú. Väčšinou sa to týka práve postojov a nie vedomostí, bez toho, aby si to tá škola uvedomovala. Aby tí učitelia proste
na to mysleli a mali to zvedomené. A v tom je tá škola, aj tá naša, veľmi efektívna. Tí naši žiaci odchádzajú z tej školy a mnohí majú zafixované, že dospelému nikdy neprotireč. Keď chceš mať dobré známky, tak rob to, čo pani učiteľka hovorí. Nepýtaj sa. Hej, a mnohé takéto veci, vlastne to sú postoje, ktoré si tí žiaci odnášajú a pritom nikto vám nepovie, že áno, to bolo cieľom. Každý naopak povie, že nie, preboha, veď to sme nechceli. My sme chceli, aby tí žiaci boli tvoriví a samostatní a neviem čo. Ale tým, ako tá škola funguje, mnohé genderové stereotypy, neviem, to nie je dnes asi téma, ale vedeli by vám ľudia, ktorí sa zameriavajú na tieto otázky, povedať, koľko genderových stereotypov u nás pretrváva a koľko sa toho proste... A pritom si to samozrejme tí učitelia neuvedomujú. To jeden nemenovaný môj priateľ, a poznáte ho všetci, lebo je to poslanec, raz dal taký krásny status na Facebook, že je rozčulený, lebo že jeho malý syn či dcera, či čo to bolo, je v škole v prírode a že písal domov akože mail alebo list, čo tam robili, no a napísal, že včera po obede bolo super, že sme sa rozdelili na dve skupiny a chlapci si robili z dreva meče a dievčatá, ja neviem, tam niečo vyšívali alebo čo. No a on ako to komentoval, že je naštvatý, že on si neželá, aby teda v škole v prírode ich delili takto na chlapcov. Čiže, a tie pani učiteľky to možno dobre mysleli, že chlapci tí by proste vyvázali, tak ich treba zamestnať manuálnou prácou. Proste jasný stereotyp. Ten rodič hneď si to uvedomil a hneď ho to nahnevalo, čiže mal akýsi postoj k tomu, čo sa deje v tej škole v prírode. A tie pani učiteľky o tom zrejme netušili. To znamená, že to je ten príklad toho skrytého kurikula, že pokiaľ tá učiteľka tak vedie niekoľko rokov vyučovanie, že chlapci poďte robiť toto, dievčatá poďte robiť toto, tak si tie deti istý postoj z tej školy možno odnášajú, ani o tom nevedia. Ani tá učiteľka o tom nevie. No, takže záverečná časť. Aká škola by dokázala ovplyvňovať postoje žiakov? Tak predovšetkým postoj si netvoríme k veciam, ktoré sú nám ľahostajné. Pre tvorbu postoju je dôležitý pocit relevancie. A to je jeden z najväčších problémov našej školy, lebo veľká väčšina toho, čo sa tí žiaci v tej škole učia, je pre nich irelevantné. Teda oni to tak vnímajú. Dospelí sa na to niekedy pozerajú tak, že ale veď to budeš v živote potrebovať. Ale v tom procese učenia nie je dôležité, čo si myslí učiteľ, ale ako to vníma ten žiak. Tu sa nebavíme o tom, že či tá Pythagorová veta objektívne je pre tých žiakov užitočná alebo nie. Ona môže byť 100-krát objektívne užitočná. Ak ten spôsob, akým to tým žiakom komunikujem, v nich vyvoláva pocit, že je to nejaká blbosť, ktorá je im úplne na nič, no tak to nebude mať ten efekt. Čiže a to je často chyba učiteľov, že pri týchto debatách sklznú do toho, že sami seba utvrdzujú v tom, že ale veď to je dôležité, čo ich učíme. Tam nejde o to, no nie, že by o to úplne nešlo, ale jednoducho to je len prvý krok. Ale druhý je, že tie deti to musia chápať. A pokiaľ je niečo objektívne dôležité a my to nie sme nejako schopní, nevieme nájsť spôsob, ako tie deti presvedčiť, že to je pre nich dôležité, tak veľmi neúspejeme v tom vzdelávaní. A už duplomne pri tvorbe postojov. Proste jednoducho, keď mi teraz začnete rozprávať, že na Aliaške žije nejaká veverička, že už tam je len 6 kusov a že ide vyhynúť, tak úprimne akože istá malá časť populácie proste zbystrí uši, ale pre väčšinu Slovákov, ktorí majú naše každodenné problémy, proste 6 veveričiek na Aliaške, akože, hej, ako si každý povie, že viete čo, ja neviem zohnať škôlku pre dieťa, dajte mi pokoj s vašimi veveričkami. Čiže pokiaľ je mi niečo ľahostajné, tak k tomu nevybudujete žiadny postoj, proste, hej. A samozrejme problém toho pavúka je ten, že tým deťom je ten pavúk ľahostajný. A to je práve dôležitá vec, ktorú by tá biológia, tá prírodoveda a všetky tie envirotémy mali dosiahnuť, že tým deťom nebude ľahostajný ten pavúk a preto mu nebudú trhať nohy. Čiže toto je veľmi dôležitá vec. Ak by sme to mysleli vážne s tou výchovou, tak by sme museli zo školy odstrániť povrchnosť, sterilnú akademickosť a neaktuálnosť učiva. Tá neaktuálnosť, to je vec, ktorá mi veľmi leží v žalúdku, pretože jedna z najnádejnejších ciest, ako zaujať deti, je hovoriť o tom, čo sa momentálne deje. Predvčerom spadlo vo francúzskych Alpách lietadlo záhadným spôsobom, proste ešte tie okolnosti sú úplne šokujúce. Podľa mňa 90% žiakov dnes je zvedavých, ako to bolo. Keby sme si povedali, že dnes a zajtra budeme v škole proste 12 hodín rozprávať o všetkom, čo súvisí
o tom, čo to znamená byť pilotom, keď oni tam hovoria, že pilot prechádza psychologickými testami, čo sa tak asi môže na pilotovi testovať, po to, ako letí lietadlo, prečo sa nedalo. Tam je toľko tém, ktoré sa dá. A nakoniec ja na to nabalím kopu vecí, ktoré sú v tom kurikule. Hej, tam jeden pilot vysvetľoval, že keď sa vypnú motory, že to klesá 1:12, že keď to lietadlo je vo výške X, tak doletí bez motorov do vzdialenosti 12X. Tak to je ideálna matematika, veď presne to počítame, že proste... Čiže keby sme si povedali, aha, toto je vec, ktorá teraz všetkých zaujíma, necháme tak sopky, teraz proste deti sa učia, ako funguje sopka, tak si povieme, tak sopky odložíme, určite do roka vybuchne nejaká sopka, kvôli ktorej celá Európa nebude môcť lietať a vtedy je správny čas sa rozprávať o sopkách a teraz je správny čas sa rozprávať o pilotoch, o letectve a na to sa dá nabaliť veľmi, veľmi veľa vecí. Okamžite sa objavili konšpirácie, už je 1000 teórií, čo sa tam vlastne stalo, čiže môžem na to nabaliť kritické myslenie, zobrať tie konšpirácie, preboha, prečo si toto niekto myslí, ako si to môže mysleť, viete vyvrátiť, prečo je to blbosť a tak ďalej. Čiže to myslím tou neaktuálnosťou. Pokiaľ proste stabilne, jak lokomotíva, pôjdeme podľa toho, čo sme si naplánovali 3. septembra, tak hrozí, že to pre tie deti bude irelevantné a postoje budovať nebudeme. Okrem negatívneho postoja ku škole. Druhá dôležitá vec, to vám zase tí marketéri by vedeli veľmi pekne vysvetliť a zdôvodniť a demonštrovať na príkladoch, že racionálne fakty nemajú ani zďaleka taký vplyv na postoje ako emócie. Keď aj chceme tých žiakov o niečom presvedčiť, tak jeden videorozhovor s niekým v Afrike je lepší ako 1000 tabuliek, proste, že úmrtnosť malých detí v Afrike a na Slovensku a štatistiky OSN. To sú proste racionálne fakty, ktoré na tvorbu postojov majú len veľmi malý vplyv. Takisto pasívne príjmanie informácií nemá zďaleka taký vplyv ako aktivita, a to je ten problém tej našej školy, že tí žiaci väčšinu času sedia a pasívne niečo príjmajú a je tam veľmi málo, z toho, jak je tá škola zorganizovaná, o čom som hovoril, tie rozvrhy, hodiny, 45-minútové, že sedia v triede, tak je veľmi málo vlastne priestoru na nejakú inú aktivitu, ako pasívne príjmať informácie. Čiže, aby som odpovedal na tú otázku hore, ak by sme chceli ozaj, aby škola tie postoje formovala, tak by sme museli do tej školy dostať širokú škálu. My tam tých faktov máme veľa, ale máme v škole veľmi málo emócií a žiackych aktivít. Ja si osobne myslím, že 90% emócií, ktoré žiaci prežívajú v škole, sú strach, nuda a pocit nejakého takej márnosti, že čo tu ja vlastne robím, na čo tu sedím, prečo ma tu zamkli. Hej? Čiže je tam veľmi bohatá škála emócií, ale práve cez tie emócie by sa dali tie postoje oveľa lepšie budovať. No toto už som hovoril, že počúvaním a písaním si postoje žiaci nevybodujú, takže ak by sme to mysleli vážne, tak by sme oveľa viac museli tým žiakom dať priestor, ak majú nejaké postoje, a oni teda mnohé postoje majú, lebo nerobme si ilúzie, že my ich máme úplne pod kontrolou. Oni majú rodičov a majú médiá a majú proste všelijaké krúžky a kamarátov a neviem čo. Čiže ak by sme to mysleli vážne, tak by tá škola musela žiakom dať priestor na to, aby svoje postoje formulovali, prejavovali, obhajovali, diskutovali o nich na hodinách. A mali by mať možnosť robiť nejaké voľby, v ktorých, myslím teda voľby, nie že niekoho volia, ale rozhodnutia, v ktorých by mohli svoje postoje prejaviť a uplatniť. Pretože ten postoj sa najlepšie uplatní tým, že na základe neho niečo urobím, alebo neurobím, alebo sa nejako rozhodnem. Keď takto sedím a pozerám sa, tak neprejavujem žiadny postoj. No a to je práve ten problém, že na toto v tej škole nie je pamätané, nie je na to čas na tých hodinách. To vám každý učiteľ povie, že toto my nemôžeme robiť, lebo by sme nič neprebrali. Oni to berú, že to je stráta času, keď sa teda začne teraz dopodrobna niečo diskutovať a tí žiaci sa začnú hádať, tak je to fajn, ale po chvíli už to stopnú, že dobre, ale ešte musíme prebrať niečo ďalšie. Takže v tomto ja vidím ako rezervu. Čiže museli by sme podľa mňa určite ubrať v tej oblasti vzdelávacej a nemať také ambiciózne kurikulum, aby tam vznikol vôbec nejaký priestor na to, že vzniknú situácie, kde sa o tých postojoch bude môcť hovoriť. No a posledná vec, že to by tí učitelia museli byť na tie názory a postoje tých žiakov zvedaví. A nemyslím si úplne presne, že všetci sú. Nechcem teraz, ja to tak paušálne hovorím, prepáčte mi, ale človek pri komunikácii niekedy treba preháňať a zovšeobecňovať, aby to bolo úderné. Samozrejme, že si uvedomujem, že keď poviem učitelia, že hovorím o
70 000 veľmi rôznych ľuďoch, medzi ktorými sú aj mnohí vynikajúci, ktorí všetko, čo tu teraz hovorím, vlastne nerobia, alebo to robia správne. Hej? Ale dovolím si takéto zovšeobecnenia, že musela by tá škola dávať tým žiakom vôbec priestor, aby tie svoje názory a postoje teda vyslovili. No a toto je pomerne vážna vec, že musela by sa tá škola aj naučiť rešpektovať, keď má žiak iný názor ako učiteľ. To sa samozrejme môže stať, a nie len v tej eutanázii, to sa môže stať aj v názore na tú Afriku alebo proste na tie globálne problémy. Ja si viem predstaviť, tie deti prichádzajú z rôznych prostredí a to dieťa je primárne formované tou rodinou a proste keď bude dieťa nejakého podnikateľa, ktorý bude proste, ja neviem, predávať niečo veľmi škodlivé životnému prostrediu, tak je dosť pravdepodobné, že to dieťa nebude veľmi citlivé, nepríde z hodiny nejakej biológie a povie otcovi, že otec, buď tú fabriku zavrieš, alebo sa odsťahujem. Hej? Že tá škola nemá až takýto vplyv. A teda učitelia by mali byť aj nejakým spôsobom trénovaní na to konšpirácie. Určite máte v triedach žiakov, ktorí prídu s tým, že áno, to lietadlo nespadlo len tak, toho proste Američania na diaľku zhodili a teraz akože, aj to je istý postoj, to je názor. To je proste principiálny postoj nedôvery ku sfére médií a k informáciám. Hej, však sú tu na to v sále lepšie odborníci. Čiže tiež to je nejaký postoj. A ten učiteľ by mal vedieť, tak mám si povedať, dobre, ty máš tento názor, ja mám tento, ideme ďalej. Alebo by ten učiteľ mal s tým žiakom začať o tom diskutovať a snažiť sa mu ten jeho postoj ako keby vyvrátiť alebo zmeniť. Je tam veľa otázok. A dovolte mi, ale napriek tomu, že som to vlastne tak v mnohom sproblematizoval, a možno som vzbudil dojem, že tie postoje sú niečo veľmi problematické, s čím budú v tej škole len problémy a že by teda možno bolo lepšie zostať pri tej Pythagorovej vete, tak dovolte mi skončiť výrokom tohto pána C.S. Lewisa, aby som to vrátil na to, že teda tie postoje sú dôležité a nesmieme to vzdávať, aký to nie je ľahké. On povedal, že vzdelanie bez hodnôt, akokoľvek je užitočné, robí z človeka iba chytrejšieho diabla. A pre mňa tie postoje vlastne sú vyjadrením istých hodnôt. Takže napriek tomu, že to je ťažké a že tá škola na to nie je veľmi uspôsobená a že môžete naraziť u rodičov a u kolegov, že asi to netreba vzdávať a treba sa snažiť, aby v tej škole išlo aj o nejaké postoje a nie iba o tie informácie. Takže informovať a formovať. Ďakujem pekne.